čas nový TV Voice prevádzali nádherná východňarka Andrika Belániová. Nebojte sa, na východe ešte zostávame, pretože tu dnes večer spolu s nami bol aj Ľubo Sárkovský. Fantastická kapela Sokolí. Ďakujeme televízii, ďaká ktorej sme sa tu dnes všetci mohli stretnúť. Poriadne nešetrite aplauzom pre TV Joj! A celé Slovensko vidí, ako sa bavia východňari v Spišskej Novej Vsi! Super slovo, ďakujem vám.